Vítajte. Keď kolegovi poviete, že nález je v linea medioclavicularis v 5. medzirebrí, musí okamžite vedieť, kam priložiť fonendoskop. Je to o presnosti a rýchlosti. A bezpečnosti predpokladám. A hlavne o bezpečnosti. Začnime teda s tými veľkými vertikálnymi osami. Ako každý správny mapový systém, aj my potrebujeme nejaký nultý poludník. Áno. Tým je, predpokladám, linea mediana anterior? Áno, to je náš Greenwich, absolútny stred. Je to čiara, ktorú si vieme predstaviť, ako beží priamo stredom hrudnej kosti, teda sterna, a pokračuje až dole k lonovej spone, k symphysis pubica. Všetko ostatné sa vzťahuje k nej. Či je to vľavo, vpravo a ako ďaleko. Je to naša základná os. Dobre, od nultého poludníka sa teda posúvame do strán. Podklady spomínajú hneď niekoľko ďalších čiar. Sternalis, parasternalis. Priznám sa, niekedy sa mi to zdá ako príliš veľa detailov. Ktorá z týchto vertikálnych čiar je v praxi tá naozaj kľúčová? To je výborná otázka, lebo presne triafa klinec po hlavičke. Vlastne si nemusíme pamätať všetky ako básničku, okrem tej stredovej je tou absolútne najdôležitejšou linea medioclavicularis. Stredokľúčná čiara. Presne. Je to zvislica spustená zo stredu kľúčnej kosti a je neuveriteľne spoľahlivým a stabilným orientačným bodom. Podklady spomínajú taký zaujímavý detail, že u mužov prechádza cez bradavku. To ale asi nebude ten hlavný dôvod jej dôležitosti, však? Presne tak. U žien je poloha bradavky samozrejme variabilná, ale kľúčná kosť je vždy na svojom mieste. Jasné. A jej význam je obrovský, pretože nám pomáha lokalizovať kľúčové orgány. Hrot srdca by sme mali palpovať presne v tejto čiare. V 5. medzirebrí, áno. Áno. Pečeň končí tesne pod pravým rebrovým oblúkom práve v tejto čiare. A ako sa neskôr ukáže, priesečník tejto čiary s rebrovým oblúkom označuje Murphyho bod. K tomu sa ešte dostaneme. Určite. Takže ak by sme si mali zapamätať len dve predné vertikálne čiary, sú to stredová a medioclavicularis. Tie ostatné sú skôr spresnením pre detailné popisy, napríklad v kardiológii. Rozumiem. Takže máme stred a potom hlavnú bočnú referenčnú čiaru. Čo ak sa potrebujeme orientovať ešte viac nabok, povedzme v oblasti podpazušia? Tam máme hneď 3 axilárne čiary. Áno, tie nám definujú bočnú stenu hrudníka, je to veľmi praktické. Linea axillaris anterior, čiže predná, beží po vonkajšom okraji veľkého prsného svalu. To je tá hrana, ktorú si nahmatáme vpredu. Presne tak. Zadná, posterior, zase kopíruje okraj širokého svalu chrbta. A stredná, medioaxillaris, ide presne stredom z najhlbšieho bodu. A to je dôležité napríklad pri EKG však. Presne, pri popisovaní EKG s vodou alebo pri auskultácii plúc z boku sú tieto čiary nevyhnutné. Tým sme sa elegantne obtočili okolo tela, sme na chrbte. A tu sa ten systém predpokladám opakuje. Logika je úplne rovnaká. Máme linea scapularis, ktorá prechádza cez dolný úhol lopatky. Potom blížie k chrbtici máme linea paravertebralis pozdĺž svalov. A nakoniec v úplnom strede linea mediana posterior, ktorá kopíruje hmatateľné trňové výbežky stavcov. A tým sa nám kruh vlastne Uzavrel. Presne tak. uzavrel. A máme kompletnú vertikálnu súradnicovú sieť. Áno. Takže teraz máme na našej mape zvislé avenue. Aby sme ale mohli presne určiť polohu, potrebujeme aj vodorovné ulice. Poďme teda na horizontálne čiary. Áno, a tieto majú jednu veľkú výhodu. Často spájajú dva symetrické, dobre hmatateľné kostné body. Čo ich robí veľmi spoľahlivými. Extrémne spoľahlivými. Z tých, čo máme v podkladoch, sa mi ako extrémne dôležitá javí linea biscrystalis. To je tá, ktorá spája najvyššie body hrebeňov bedrových kostí, je tak? Je absolútne kľúčová. Je to až neuveriteľné, že len pohmatom, bez akéhokoľvek prístroja dokážeme nájsť bránu k miechovému kanálu. Ako? Presne. Keď položíme ruky pacientovi na boky, na tie hrebene, táto čiara nám pretne chrbticu presne v úrovni stavca L4 alebo medzistavcovej platničky L4-L5. Aha. A to je zlatý štandard pre miesto vpichu pri lumbálnej punkcii. Je to tak trochu anatomická mágia v praxi. Je to skvelý pohľad. Nie je to len čiara, je to priamy návod na zákrok.
A hneď pod ňou je linea bispinalis, ktorá spája tie predné výbežky panvových kostích. Áno, spina iliacia anterior superior. A tieto dve čiary spolu s vertikálnymi potom vytvárajú tú známu mriežku 9 kvadrantov brucha však. Presne tak, tieto dve horizontálne a dve vertikálne, zvyčajne medioclaviculares, rozdelia brucho na 9 regiónov. Epigastrium, mezogastrium a tak ďalej. A to je základ pre? Pre diferenciálnu diagnostiku bolesti brucha. Pacient povie, bolí ma to tu a my v hlave okamžite prekladáme. Aha, práve hypochondrium, myslím na pečeň, žlčník, dáva to zmysel? Výborne. Máme teda základnú mriežku. Teraz poďme na to najzaujímavejšie. Približme si detail na brucho. Tu tá mapa začína byť oveľa podrobnejšia. Áno, a jednotlivé body na nej majú mená a za sebou silné klinické príbehy. Začnime ešte jednou špeciálnou čiarou, ktorá je doslova v strede všetkého diania, linea alba. Biela čiara. A je to fascinujúci kúsok prírodného inžinierstva. Je to vlastne väzivový pás v strede brucha, kde sa stretávajú šľachy všetkých bočných brušných svalov. A pre chirurgov je to dar z nebies, ako sa hovorí. Prečo presne? Pretože je to väzivo, je takmer bezcievná. Aha, jasné. Keď chirurg potrebuje otvoriť brušnú dutinu, rez vedený v linea alba, tzv. Mediálna laparotomia, minimálne krváca a nepoškotuje svaly. Je to ako prirodzený zips. Keby som povedal appendicitída, ktorý bod by vám napadol ako prvý? Jednoznačne McBurneyov bod. To je absolútna klasika. Ako ho nájdeme? Každý medic sa učí jeho presnú lokalizáciu. Na spojnici medzi pravým predným bedrovým trňom a pupkom. Asi v 1/3 vzdialenosti od toho trňa. A tam je pri zápale najväčšia bolesť. Presne tam. Je to miesto, kde sa appendix premieta na brušnú stenu a preto je pri zápale extrémne bolestivý natlak. V podkladoch sa ale spomína aj Lanzov bod, ktorý sa tiež spája s appendicitídou. Prečo máme dva rôzne body pre tú istú diagnózu? To môže byť trochu metúce. Loha appendixy nie je fixná. Aha. Jeho špička môže smerovať rôznymi smermi. McBurneyov bod zodpovedá tej najčastejšej klasickej polohe. Lanzov bod, ktorý leží na spojnici oboch bedrových trňov, zase lepšie zodpovedá situácii, keď appendix smeruje do malej panvy. Čiže znalosť oboch bodov nám dáva takú širšiu cieľovú zónu. Presne tak. Je to klinická múdrosť v praxi. To dáva zmysel. Takže od slepého čreva sa posuňme vyššie a do stredu. Ďalším na zozname je Desjardinov alebo pankreatický bod. Už názov napovedáva, kam mierime. Presne k pankreasu, orgánu, ktorý je uložený hlboko, retroperitonálne a je ťažko prístupný. Ale tento bod nám dáva vodítko. Kde ho hľadáme? Nachádza sa na pomyselnej čiare spájajúcej pupok a pravé podpazušie, asi 5 až 7 cm od pupka. Pri pankreatitíde, čiže zápale pankreasu, býva tento bod výrazne bolestivý. A potom tu máme bod, ktorý sme už raz spomenuli. Murphyho bod súvisí so žlčníkom. Ako presne ho nájdeme a čo nám hovorí? Murphyho bod je učebnicový príklad spojenia anatómie a funkcie. Nájdeme ho z priesečníku pravej linea medioclavicularis a pravého rebrového oblúka. Priamo pod ním leží dno žlčníka. A tu prichádza na rad ten slávny Murphyho príznak. Mohli by ste nám ten manéver opísať? Samozrejme. Je to veľmi elegantné. Zatlačíme prstami na Murphyho bod a požiadame pacienta, aby sa zhlboka nadýchol. Pri nádychu klesá bránica, ktorá tlačí pečeň a na nej prilepený žlčník smerom nadol, priamo proti našim prstom. A ak je zapálený? Ak je zapálený, tento kontakt vyvolá ostrú bolesť a pacient reflexívne zastaví dých z polovici nádychu. Je to takmer patognomonický príznak pre akútnu cholecystitídu. Je to, ako by sme priamo zazvonili na zapálený orgán. Presne tak. Perfektné. Trigónum labej. Znie to trochu tajomne. Čo to je za oblasť? Je to v podstate okno s priamym výhľadom na žalúdok. Je to trojuholníková oblasť na prednej brušnej stene, ktorej hranice tvoria rebrové oblúky a spojnica medzi chrupavkami 9. rebra. A v čom je špeciálna? V tomto trojuholníku nie je žalúdok prekrytý ani pečeňou, ani rebrami. Je v priamom kontakte so stenou. A aký je praktický úžitok z nájdenia tohto okna? Je to najlepšie miesto pre fyzikálne vyšetrenie žalúdka. Konkrétne pre poklop. Zvuk poklopu v tejto oblasti nám môže veľa napovedať, či je bubeninkový, tympanický alebo prázdny. Stará, ale stále užitočná metóda. Táto klasická, na dotyk orientovaná mapa tela sa osvedčila po staročia. Dnes ale máme k dispozícii úžasné technológie,
CT, ultrazvuk, Magnetickú rezonanciu, áno. ktoré nám umožňujú vidieť priamo do tela. Ako tieto moderné metódy menia význam tejto klasickej anatómie? Potvrdzujú ju, doplňajú, alebo ju v niektorých situáciách už potichu nahrádzajú?